krát. Spočiatku táto poloha robí veľké problémy. Znova nedajte sa odradiť. Cvičíme pre svoje zdravie a to stojí za to. Ďalej budeme pracovať na boku a budeme posilovať priamy brušný sval. To znamená, vystriem sa pekne na zemi. Všetky 4 končatiny zdvihnem naraz od zeme. Je to vec rovnováhy. A snažím sa v tej polohe vydržať minimálne 6 sekúnd. Ešte raz. Chvíľku držíme skutočne. Je to namáhavé. A ešte jeden. Ešte zostávame na boku. Tento cvik je veľmi komplikovaný a na skupine vyvoláva smiech. Takže opriem sa o predlakte, zdvihnem zadok a tak sa snažím nakloniť, aby som si položila čelo na ruku. Rozťahujeme medzirebrové svaly a pre nás to je plúcny cvik. Vždy 3 krát. To je tá správna poloha. Posledný, opriem sa o jednu ruku, vystriem sa. Tento cvik podporuje trávenie, dýchanie a vylučovanie. Znova vec rovnováhy. A budeme znova opakovať na druhú stranu. Posilujeme brucho, takže ešte raz zdvihnem sa. Snažím sa skutočne vydržať 6 sekúnd. Posilujeme brucho, pamätajte si. To je ono. A znova, opriem sa najprv o predlaktie, zdvihnem zadok a snažím sa položiť si hlavu na ruku. Musíte v tej polohe chvíľku aj vydržať, aj keď je veľmi ťažká. Plúcny cvik. A ešte raz. Opriem sa o jednu ruku. Pekná, vystretá. A chvíľku vydržím. Vystretá ruka. Všetky cviky sú veľmi jednoduché, ale napriek tomu sú dostatočne náročné. Ďalej budeme pracovať na brúšku a znova od spodu smerom nahor. Položím si peste na vaječníky. Dávajte pozor nie na kosť, ale do tej prihlbiny. Hlava na podložke vždy na boku. Vytvoríme tlak na vaječníky tým, že zdvihnem obidve nohy a snažím sa preklenúť sa na peste. Znova zdvihnem a uvoľním sa. Bez týchto cvikov sa nám skutočne veľmi ťažko chutne. Znova budeme dávať do poriadku podžalúdkovú žľazu, takže chytím sa za členky. Nikdy sa z tej polohy nesmiem hojdať. Zdvihnem sa, hlavu dám veľmi vysoko a držím. Opakujeme znova 3 krát, dohora a k zemi. Zdravotné cviky je veľmi dobré cvičiť každý večer. Budeme dávať do poriadku obličky. Tento cvik nesmie robiť ten človek, ktorý je po operácii alebo má zistené veľké kamene. Takže nechám to na vás. Jednu nohu vykopnem do hora a druhou si ju podložím. Teraz sme zatlačili jednu obličku a tým, že vymením nohy, robíme vlastne tlak na druhú stranu. Ďakujem pekne a teraz budeme pracovať v sede. Stále sa budeme venovať ozdraveniu našich obličiek. Každá žľaza musí byť funkčná, aby sme mohli pekne chudnúť. Takže pritiahnem si pätu medzi nohy. Chytím sa za klenbu. Mali by sme cvičiť v ponožkách. Vystriem nohu tak veľmi, aby som vytvorila tlak na nohu a spustím. Ešte raz.
Musím cítiť tlak na ledvinu, takže dohora nohu a k zemi. Tento cvik som ja nazvala karuzel. Znova chytím a preložím si nohu cez koleno. A rukami sa snažím otočiť sa v páse tak ďaleko, aby som cítila mierny tlak a hlavu otočím na opačnú stranu kvôli chrbtici. Trik spočíva v tomto. Pretočím sa na druhú stranu a snažím sa položiť si obidve ruky až na zem. Hlava opačným smerom a chvíľku vydržím. Preslávený uzol, ruka hore na koleno, spustím ju dovnútra, ohnem sa a chytím sa vzadu. Komplikovaný, pravda? A ťažký cvik. Snažím sa mať vystretú chrbticu. Nevadí, keď nedokážete urobiť každú polohu správne, snažíme sa. Opačná strana, znova petu medzi nohy, chytím sa za klembu a vystrem nohu. Ladvinová zostava, pamätajte si. Znova vystriem. Vždy len 3. Chytím, preložím nohu, pásom znova a rukami sa snažím dostať čo najďalej. Hlavu pozrite, ako pekne otočím na opačnú stranu, aby sme mali peknú a zdravú chrbticu. Otočka, obidve ruky znova na zem, hlava opačne. Pekný úsmev patrí k cvičeniu, čo poviete? A uzol z druhej strany, takže skúsme. Ruka hore na koleno, dovnútra a dozadu. A teraz pekne vystriem chrbticu. Chvíľku zatrváme. Posledné 3 cviky, aby som vás viac už netrápila. Znova budeme dávať do poriadku naše obličky. Chytím sa za nohy. Je dôležité držať sa správne, neviem, či vidíte, držím si palcom chodidlo. Pritiahnem sa a prikloním sa veľmi hlboko, koľko dokážem. Vystriem chrbticu, ale prsty zostávajú na mieste. Hlboký úklon, skutočne snažte sa. A ešte, aby sme mali správny krvný tlak, podsuniem ruky pod členky. Budeme vlastne robiť tlak na tepny. Znova hlboký úklon, vydržím a tým, že vystriem chrbticu, zatlačím vlastne ruky. Dávať do poriadku aj vysoký, aj nízky krvný tlak. Posledný, skutočne veľmi, veľmi neobľúbený cvik na skupine. Takže objímem sa, hlava zostáva ležať na podložke, dvihnem obe nohy 30 cm nad zem a držím. Vydržím minimálne 20 sekúnd. Spustím nohy a opakujem znova 3-krát, aby sme mali krásne, ploché brúško. Tento cvik zvykávam na skupine kontrolovať. Takže takto vyzerá naša zostava. Je skutočne veľmi jednoduchá, ale opakujem, veľmi, veľmi účinná. Po cvičení si nezabudnite oddychnúť, relaxujte, naberte dostatok síl na zmeny. Ďakujem vám veľmi pekne. Dobrý deň, prajem, moje meno je Edita Šipeky, vediem kurzy na chudnutie a toto sú moje ženy. Dúfam, že ste sa pridali preto, lebo chcete schudnúť. Ivanka, chcem ju predstaviť, prišla zďaleka až z Prahy.
No, ale už jsem tu 10 let. A už si tu 10 rokov. Povedz mi, Ivanka, prečo si vlastne prišla k nám? No, protože mám 2 malé děti a postupně jsem začala přibírat, tak pozvolna kilo a kilo a kilo a už se to začalo hromadit, tak jsem se sebou chtěla něco udělat. Ale ty nemáš veľkú nadváhu. No, nemám, ale už to začalo být povážlivý, že bude aj velká, když se sebou nezačnu něco dělat, tak jsem se rozhodla, Dobre, že... na Ivanku musím ja zase prezradiť, že Ivanka je u mňa 5 týždňov a myslím, že máš dole 5 kg, pravda? To znamená, že veľmi sa teším, že si medzi nami. Ivana nemá veľkú nadváhu a ja si pamätám tie moje začiatky, ja som vážila skoro 94,5 kg, bolo to príšerné a schudla som za 16 mesiacov 38 kg. Treba s tým, že vediem tie kurzy už tým, že nám viem poradiť. Ja neviem, na teba by som sa mala obrátiť, povedz mi. Musím na ňu prezradiť, je to moja veľmi dobrá kamarátka, je to učiteľka aerobiku a povedz, koľko si zhodila? 19 kg. A jak si to dokázala? Cvičením a relaxáciou. Cvičením a relaxáciou. Takže tým, že vediem kurzy na chudnutie, tak dopracovala som sa k týmto báječným ženám. Mám tu novú pani, vlastne my sa nepoznáme, Majka, predstav sa nám, odkiaľ si? Ja som z Trnavy. A? Potrebuje schudnúť? Potrebujem. Potrebuje schudnúť. Koľko? 5 kg. 5 kg. Čo na to hovoríš? Nie je veľa, pravda? To také 2 mesiace. Dobre, takže videli sme teraz jednu zostavu cvičebnú. Každý si myslí, že s cvičením sa nedá schudnúť. Ja som tiež presvedčená o tom, že človek, ktorý priveľa cvičí, nemá také výsledky, ako povedzme my máme na tom cvičení. Veľmi jednoduché cvičenie to je, dá sa zvládnuť. Pomaličky sa učíme existovať a hýbať sa, ale k tomuto všetkému samozrejme patrí jedna výuka. Je teraz napísaná ako kniha, takže dúfam, že ženy ma pochopia. A k tomuto všetkému patrí to, čo si ty spomínala, tá relaxácia. Presvedčiť ženy o tom, aby oddychovali, aby si našli čas, aby sa dokázali psychicky zmeniť, pretože tá nadváha si myslím, že je práve v tej našej psychike, čo ty povieš. Že tak je. Jedna žena žije ako obézna žena celý život a potom existuje tá štíhla žena. Takže ty budeš, Ivanka, ty budeš prototyp. Z teba vyrobíme dokonale štíhl. Tešíš sa na to? No strašne. Áno? Áno. Čo by si chcela nosiť? Aké číslo? Povedz. Ja tak tu 38. Ja nosím 34, nie je to krásne? Tak neviem, či te dobiehnu, ale aj tak by sa dalo. Ešte sa opýtam, ešte Janka, povedz mi, ty si totálne štíhla, tebe nič nie je. Prečo si tu? No, tak je to taký prostriedok na tú psychickú pohodu, že myslím si, že to veľmi pomáha nielen na udržanie si tej krásnej postavy, ale aj takúto psychickú rovnováhu to tomu človeku pridá. Ty si mladá kočka, koľko máš rokov? 19 rokov. 19 rokov má, zaoberá sa, vidíš, postavou. Ja mám ženy, ktoré majú mnoho rokov a tiež ich trápi tá postava, takže asi to nie je o tom. Takže aby sme to dokončili, k tomuto všetkému patrí potom relaxácia. Moje ženy sa učia relaxovať a tak, aby ste dokázali urobiť tie výsledky, ktoré my sme urobili. Musím niečo prezradiť. Za minulú sezónu sme schudli 2236 kg, nie tu, ale skoro všetky ženy, ktoré so mnou robia. Takže moje ženy používajú relaxáciu máme nahratú. Ako reagujú tvoje ženy na to? Veľmi dobre, čo hovoria? Veľmi dobre, lepšie spávajú, sú také vyrovnanejšie. Jaké ty máš výsledky? Renátka je moja učiteľka, alebo jak ťa mám nazvať? To je moja Asistentka v Trnave a vedie tiež skupinu. Jaké máš výsledky, vážne? Môžem povedať, že zhruba za taký mesiac 5-6 cm pásem prvé. Cvičením plus teda tou relaxáciou. Plus teda tou relaxáciou. My máme tiež výborné výsledky v Bratislave, takže dá sa. Dúfam, že vy všetky doma sa k nám pridáte a myslím, že raz sa stretneme niekde ako dokonale štíhle ženy. Čo poviete na to? Tých 38-čkách. Livy, čo povieš? No určite. Tešíš sa? Takže ukážeme, dobre? Ukážeme ešte našu nahrávku. Takže tuto je vlastne nahratá tá naša relaxácia. To nie je na chudnutie, to je pomôcka. Pri nej sa oddychuje. Relaxácia vydá skoro 4 hodiny spánku. To znamená, o 4 hodiny cítim menšiu potrebu jesť. O 4 hodiny mám viacej silu na cvičenie. Myslím, že v tomto je. A o 4 hodiny som psychicky lepšie naladená k tomu, aby som dokázala schudnúť. Takže vítajte na palube, zvykávam hovoriť mojim ženám.